Je piatok 25. októbra, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová je dnes a zajtra na pracovnej návšteve Srbska. Prezident Alexander Vučić spolu s ministrami Markom Ďuričom a Taňou Miščevičovou ju dnes slávnostne na červenom koberci privítali pred palácom Srbska s najvyššími štátnymi poctami, hymnami Srbska a Európskej únie a strážou srbského vojska. Na programe mali s prezidentom Vučićom rozhovor medzi štyroma očami, plenárne rozhovory delegácií Srbska a Európskej únie, tlačovú konferenciu, navštívili aj spoločnosť Hightech Group a zúčastnili sa na prezentácii projektov financovaných prostredníctvom IPA a EBOR. Témami rozhovorov bolo napredovanie Srbska od poslednej návštevy von der Leyenovej, vzťahy medzi Srbskom a Európskou úniou a tiež hovorili o možnostiach, ktoré naša krajina chce využiť v súvislosti s novinkami o rýchlejšom procese rozšírenia únie. Von der Leyenová prišla predstaviť tzv. Plán rastu, čo je nový balíček, nové idei, ktoré by mali urýchliť proces vstupu krajín Západného Balkánu do Európskej únie. Minister financií Siniša Mali v pokračovaní pracovnej návštevy Washingtonu, kde sa zúčastňuje na ročnom zasadnutí Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky, vyhlásil, že Srbsko aj naďalej zostáva verné pokračovaniu reforiem. Mali sa stretol so zástupcom generálneho riaditeľstva MMF Bo Lim a pri tej príležitosti vyzdvihol, že nový dohodnutý trojročný aranžmán Srbska s touto inštitúciou je jasným ukazovateľom pokračovania reforiem, ktoré sa začali v roku 2015. Ako povedal, je potvrdením, že sa nám aj v ťažkých svetových podmienkach darí zachovať makroekonomickú stabilitu. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová vyhlásila, že sa uvažuje o možnosti vyčlenenia jednorázovej finančnej pomoci pre zamestnaných v školstve. Avizovala, že sa v pondelok uskutoční ešte jedna schôdza s predstaviteľmi reprezentačných syndikátov. Aj naďalej budeme trvať na dialógu ako na metóde riešenia problému s cieľom nájsť najlepšie riešenie. Podľa ministerky radikalizácia nepomôže v riešení problémov, lebo je obmedzené množstvo dostupných prostriedkov a neexistuje možnosť vyčleniť viac peňazí, povedala ministerka na margo štrajku, ktorý ohlásili reprezentatívne syndikáty školstva. Pravidelne v piatok o 15. hodine platia nové ceny pohonných hmôt. Od dnešného popoludnia liter dízlu stojí 193 dinárov, čo je zlacnenie o 2 dináre oproti minulým dňom. Benzín stojí aktuálne o 1 dinár menej než v minulých dňoch a jeho nová cena je 181 dinárov. Kolegyňa Ivana Živkovičová včera navštívila podujatie, ktoré sa organizuje každý štvrtok v rámci projektu Môj kútik v meste, ktorého organizátorom je Stredisko sociálnej práce. Účastníkmi týchto stretnutí sú členovia denného pobytu pre mladých a dospelých ľudí s invaliditou v Starej Pazove a tentoraz mali aj peknú oslavu. Ich kamarátka Nataša Lepšanovičová z Golubiniec tu s nimi oslávila svoje 39. narodeniny. Na oslave nechýbalo maľovanie, piesne a samozrejme aj torta, a to všetko nielen oslávenkyni, ale aj ostatným prítomným prinieslo veľkú radosť. Stredisko sociálnej práce organizuje pre týchto členov aj rôzne prednášky, dielne. Včera medzi nimi bola aj výtvarníčka Zorica Opavská, ktorá s touto skupinou spolupracuje 4 roky a u každého jednotlivca za ten čas vidí pokrok. Tohto roku spomenutý projekt financuje lokálna samospráva. Kým v Starej Pazove je najplnšia tržnica vo štvrtok, v piatok je deň tržnice v Golubinciach. Aj tu domáci radi prichádzajú po čerstvé ovocie a zeleninu, pričom skúmajú, či sú výhodnejšie ceny na tržnici alebo v obchode. Záujemcovia sa zastavili dnes aj pri domácich rezančekoch, mede, fazuli či čerstvom mlieku. Ako sa dozvedela kolegyňa Jelena Bugarinová, najväčší záujem je aktuálne o cviklu, kapustu, karfiol a zemiaky. Tržnicu navštevujú najmä starší ľudia, ktorí hovoria, že penzie sú nízke a preto si nemôžu dovoliť nakúpiť veľa, no aj tak sú ceny v dedinke Golubince na tržnici nižšie ako v okolitých väčších mestách. Liter čerstvého mlieka sa tu predáva po 120 dinárov, 10 vajec za 250 dinárov, syr a fazuľa po 600,
cvikla za 100, sáčok domácich rezančekov po 100, zelená viazanička 80 dinárov. Predávajúci sú tunajší gazdovia, ktorí ponúkajú svoje vlastné kvalitné výrobky a aj keď tržnica nepukala vo švíkoch, čo to sa predalo a určite nechýbala príjemná atmosféra, keďže sa tu všetci vzájomne poznajú. Včera večer bola v Novopazovskej knižnici verejnosti predstavená publikácia Golubac, tradícia, kultúra i národná verovania, ktorej autormi sú Alexander Repedžič a doktorka Andelka Dermanovičová. Prítomní sa viac dozvedeli o mýtoch, legendách a celkovo histórii Golubca, o starých remeslách a tradičných jedlách tohto fascinujúceho kraja. Autori údaje do svojej knihy získali hodnotným skúmaním v teréne, predstavili aj fotografie, ktoré dotvorili autentickosť a krásu Golubca. Spomenuli aj niektoré anekdoty a zaujímavosti z terénu. Moderátorkou literárneho večierka bola riaditeľka knižnice Liliana Sekimičová a o peknú atmosféru sa postarali aj mladí muzikanti z hudobnej školy Ľubinka Laziča. Spevácky spolok Perúčičania z Vojky organizuje tretie stretnutie, kde bude hlavnou témou srbská ľudová pieseň a tradičné nástroje. Koncert je na programe 26. októbra v Dome kultúry vo Vojke a začína o 17. hodine. Predstavia sa tu viacerí: Združenie občanov Sana Stará Pazova, mužská a ženská spevácka skupina, ženská spevácka skupina Ivo Lola Rybar, mužská skupina Podgrmeč zo Žitišta, Ľubko Penezič z Batajnice a mnohí ďalší. Vstup na toto podujatie je zdarma. Ako zverejnil evanjelický farár Igor Feldy, v nedeľu sa v Starej Pazove v chráme Božom budú o 10. hodine konať služby Božie, kde budú aj hostia. Kázňou slova Božieho a v ústretí reformácie sa prihovorí profesor dr. Daniel Bondy z Paríža. Je to evanjelický farár, ktorý pôsobí na najznámejšej francúzskej univerzite Sorbonne, založenej v roku 1150. Bude kázať po srbsky. Témou bude reformácia, služby začínajú o 10. hodine a bude na nich aj Večera pánova. Všetci ste srdečne vítaní. Pred športom ešte jedno dôležité upozornenie. Aby ste načas stihli všetky vaše programy alebo kultúrne podujatia, nezabudnite si v nedeľu v noci pretočiť ručičky na hodinách. Bude sa meniť letný čas na zimný. O 3. hodine v noci sa ručičky posunú o hodinu dozadu, teda na 2. hodinu. Tí, ktorí si radi pospia, tak môžu o hodinku dlhšie pospať v posteli. V rámci 4. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalisti jednoty Stará Pazova sa zajtra na domácom teréne stretnú so súpermi z klubu Karađorđe z Topoli. Zápas začína o 18. hodine v hale jednoty. Jednota je v aktuálnom rebríčku na 10. mieste a Karađorđe 6. Obidva majú na svojom konte jedno víťazstvo a dve prehry v tejto časti sezóny. V rámci 6. kola Superligy Srbska kolkári z klubu Jadran z Golubiniec zajtra o 16. hodine na domácom teréne privítajú hostí z klubu Partizán z Belehradu. Partizán je v tabuľke na 9. mieste, Jadran 10., takže sily sú takmer vyrovnané a bude to napínavý zápas. Víkend a futbal, 11. kolo. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v nedeľu privíta Naftagas Zelemíra. O Mladinac o 11. hodine bude hrať proti Dynamu 1945 v Pančeve. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky zajtra hosťuje vo Veterniku, Jadran v Temeríne, kde bude hrať proti Sloge. V nedeľu Dunaj privíta Sriem zo Sriemskych Michajloviec a jednota Dolný Sriem 2015 z Pečiniec. Ešte Sriemská liga Sremac z Vojky v nedeľu bude hrať proti Sloge. Zápasy sú na programe o 13:30. Počas víkendu bude krásne tzv. Babie leto, teda suché, príjemné a teplé jesenné dni. Teploty od 10, 11 až po 22 stupňov. V sobotu jasno, slnečno, v nedeľu polooblačno a po obidva dni slabší vietor zafúka z východu. A ešte krátky meninový zoznam. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Zlatko, Zlatuša, zajtra Mitar, Demeter a v nedeľu Horislava a Stela. Piatkové správy končia a z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend a pekný večer.